V tomto videu vám ukážem, ako jednoducho viete podať automaticky výkazy na finančnú správu bez toho, aby ste ich pracne vyklikávali. Otvorite si adresár so súbormi, ktoré chcete podať. Otvorite si software Konvertor a na bielu lištu presuniete tie súbory, ktoré chcete, aby za radom sa automaticky podali. V tomto prípade presuniem len jeden súbor, ktorým je súhrnný výkaz. Tento konvertor vytvára tzv. Dávku, čo je vlastne informácia pre počítač, že ktoré súbory sa majú automaticky podať. Túto dávku presuniem medzi tieto súbory a stlačím klávesu Alt-F. Tým som spustil automatický proces, ktorý začne tieto výkazy automaticky podávať. Najprv sa spustí aplikácia e-dane, automaticky sa tam natiahnú výkazy a počítač za mňa začne vyklikávať všetko, aby sa celé podanie uskutočnilo. Kým sa takto podávajú za radom výkazy, môžete ísť na obed alebo si vypiť kávu. Keď sa podávací proces dokončí, podávací automat dá informáciu o tom, koľko výkazov podal a že sa operácia úspešne dokončila. Zároveň všetky podané výkazy presunie do adresára podané.